mohol skúsiť. Stávame sa k lesu. Začína to byť veľmi zaujímavé. Ja na medvede hore divia go haňal. Tomu typkovi do sekerov sme našťastie utiekli. Čekli sme mu. Na studňa. Studňa. To je taká studňa. A počkaj, však tam máš. Odkedy sme prešli tú časť s dedinou, stále len fúka silnejší vietor. Pred chvíľou sme tam videli takú obrovskú udiareň. Obrovská udiareň bola. Cítim vlka v povetri. Už je nám na stope. Ideme dole. Vchádzame dnu. Hryby. To je Napravo. nebezpečné. Napravo sú hryby. Tuto. To sú kozáre. Hryby sú tu práve.